Počas predveľkonočného týždňa Skalické gymnázium privítalo študentov z družobnej školy v Holandsku. Gymnázium Františka Víťazoslava Sasínka tak zorganizovalo ďalší ročník výmenného pobytu v rámci partnerstva s holandskou strednou školou. Som rada, že opäť po roku sme mohli privítať študentov z našej družobnej školy v Asene a okrem rôznych aktivít počas ich výmenného pobytu sme si pre nich pripravili tentokrát aj typicky holandské upršané počasie. Študentov na pôde Skalického gymnázia privítala spoločne s pani riaditeľkou aj primátorka mesta Skalica Olga Luptáková, ktorá dlhodobé vzájomné kontakty medzi školami oceňuje. Ja ako bývalá nemčinárka to vítam veľmi pozitívne. Je super, že už 18 rokov funguje táto spolupráca a že tieto výmeny študentov z nášho gymnázia a z ich strednej školy pokračujú. Pre študentov boli pripravené zaujímavé aktivity zamerané na spoznávanie tradícií a jedinečných miest na Slovensku. V rámci programu sme si pripravili malovanie veľkonočných kraslíc s tradičnou voskovou výzdobou. Po obede nás čaká prehliadka mesta Skalica, takisto mesta Holíč. V najbližších dňoch nás čaká návšteva Ďanošikových dier a takisto hlavné mesto Bratislava. Skalica zanechala aj v holandských študentoch pozitívnu emóciu. Vyzerá, že sa všade v meste dá dostať peši veľmi rýchlo. Je tu zábava. Je to veľmi pekné a útulné mesto. Okrem bohatého programu sa však tešili aj na opätovné stretnutie s kamarátmi zo Slovenska. Pretože sme sa s ľuďmi tu už stretli, tak som sa veľmi tešila na to ich znovu vidieť a bola som zvedavá na ich školu a kultúru. Odporúčili by tento výmenný pobyt študenti aj svojim spolužiakom? Určite áno, pretože je to nová skúsenosť aj čo sa týka anglických komunikácií. A za mňa to bolo super tento výlet a určite by som išla znovu. Áno, určite. Je fajn spoznávať iné kultúry a nových ľudí a robiť s nimi zábavné aktivity. Takže by som to určite odporúčila.